Dobrý deň, moje meno je Peter Šíma. Ja som zakladateľom a konzultátom v marketingovej agentúre pre organizácie EBaOX Digital. A taktiež som Google certifikovaným trénerom pre organizácie. spolu s Grow with Google sme pripravili sériu šiestich videí. A v každom videu sa zameriavame na rozdielnú časť programu Google pre organizácie. A v rámci tejto prezentácie sa budeme teda zameriavať najmä na výhody, ale takisto aj na limity a na ďalšie možnosti propagácie hizkové organizácie v online priestore. Postupne si teda prejdeme jednak to, čo, o čom vlastne program Google Grants je, aké má pre vás výhody, prečo je vhodné ho naozaj použiť ako taký úvodný kanál ako nejaký vstup do toho marketingového sveta, povedzme, pre vašu nízkovú organizáciu. Následne vám poviem, aké limity tento program má, na čo si treba dať pozor a čo v ňom možné prípadne nie je. A ako, ako vlastne získať keby, ďalšie možnosti, aké ďalšie kanály je vhodné zapojiť na to, aby vaša nízková organizácia dokázala komplexne v tom online svete komunikovať. A predstavím vám zjednodušenie stratégiu, to znamená, ako by takáto komplexná marketingová komunikácia neziskové organizácie aj s použitím Google Ad Grants, aj ďalších kanálov mohla vyzerať. Poďme aj k tým výhodám Google Ad Grants. Google Ad Grants, máme k tomuto vlastne detálnejšie video, kde vysvetlíme, o čom ten program je, ako ho získať, aké sú pravidlá. To si môžete taktiež pozrieť na tomto kanáli. Ja by som to len tak zhrnul, tak Google Ad Grants je teda program, ktorý je poskytovaný neziskovým organizáciám aj v Čechách a na Slovensku a v rámci ktorého neziskové organizácie môžu získať reklamný kredit vo výške až 10 000 dolárov mesačne alebo teda 329 dolárov denne. A tento kredit je možné použiť na textové reklamy, respektíve na kampane, ktoré sa zobrazujú formou textových reklám v rámci výsledkov vyhľadávania Google. A tento program je poskytovaný na neobmedzenú dobu a takisto nie je stanovená celková výška toho grantu, ktorú vaša organizácia môže vyčerpať. Podmenený je to prakticky iba tým, že váš účet musí každý mesiac splňať isté pravidlá. A pokiaľ by tieto pravidlá nesplňala, tak môže dojsť k deaktivácii vášho účtu. K týmto pravidlám máme takisto samostatné video, ktoré si môžete pozrieť a je to tam dopotrovna vysvetlené. Aby som prešiel k tým výhodám a prečo si myslím, že naozaj AdGrants je, je veľmi vhodný úvodný kanál aj ako asi začať ako keby experimentovať s tými online kampaniami, je to najmä z toho dôvodu, že ten, ten, rozpočet je poskytovaný bezplatne. To znamená, že na rozdiel od komerčných kampaní, kedy vaša organizácia musí hradiť uh, mediálne náklady, či už Google alebo iné marketingové siete, v prípade, že použijete Google AdGrants, tento náklad vám odpadá. To je samozrejme prvá na prakticky najzásadnejšia výhoda alebo dôvod, prečo do toho Headgrants ísť. druhá taká výhoda podľa môjho názoru je to, že je to samozrejme zdroj nových návštev a takisto nielen návštev, ale konverzií. To znamená návštev takých, ktoré akoby vyústia do nejakej hodnotnej akcie na vašej stránke. Z mojich skúseností pri správe Google AdGrants účtov vidím, vidím to, že naozaj tým, že môžete zacíliť ako keby na kľúčové slova, ktoré hľadá pomerne široké spektrum ľudí, dokážete priniesť na vašu stránku úplne nových návštevníkov, ľudí, ktorí na vašej stránke v minulosti neboli, ktorí vašu stránku nepoznajú a, a naozaj prostredníctvom Google Address ich viete efektívne osloviť. No a samozrejme vhodné, keď, keď zahrnete také kľúčové slova a napíšete tie reklamy tak a, a tých ľudí privedete na dobre zoptimalizované, dobre pripravené stránky. Pokiaľ toto všetko spolu funguje, tak naozaj s týchto návštevníkom môžete získať hodnotné konverzie, respektíve nejaké ďalšie kroky a to môžu byť veci ako napríklad kontaktovanie, a to môžu byť online darovanie, to môže byť napríklad stiahnutie si formulárov k 2% a podobne. To je skutočne na vás, ide o to, ako si tieto konverzné akcie definujete a následne ide o to, ako vaše kampane spravujete tak, aby spomedzi tých návštevníkov čo najviac ľudí naozaj tieto tieto vaše konvergencie aj splnilo. Um, okrem toho, že je to veľmi potenciálne teda podstatný zdroj nových návštev, uh, tento zdroj je takisto stabilný v tom zmysle, že uh, nie je časovo definované maximálne obdobie, po ktoré tento grant môžete príjmať, takisto nie je stanovená jeho maximálna výška a teda pokiaľ vy tie kampane nastavíte správne, pokiaľ podmienky tohto programu dodržiavate, naozaj v priebehu následujúcich niekoľkých rokov môžu, môžu bežať a môžu generovať návštevnosť a takisto konverzie. Ja som to v podstate už spomenul pri tých konverziách a to je ďalšia veľmi dobrá vlastnosť týchto Google Admin kampaní a to je tie merateľnosť. To znamená, vy v rámci Google Analytics viete, viete veľmi presne odmerať, čo sa na tej stránke po tej návšteve deje v zmysle času stráveného na stránke, v zmysle toho, aké stránky ten človek navštívi a na čo na nich reálne vykoná. A toto je naozaj vec, ktorá, ktorá odlišuje Google Ads, respektíve Google Ad Grants, od iných kanálov, od printových médií a iných, povedzme, tradičnejších reklamných médií. A ďalšia výhoda je možnosť experimentovať. Tým pádom, že ten rozpočet je poskytovaný bezplatne. A takisto vďaka tomu, že to rozhranie Google Ads v rámci tých grantových účtov a v rámci komerčných účtov je prakticky totožné, vy si naozaj môžete ako keby na nečisto, tak povediac, vyskúšať, ako tie kampane môžu fungovať, aké kľúčové slova pre vás, pre vašu organizáciu, z vašou stránkou najlepšie fungujú. Môžete naozaj skúšať rôzne kľúčové slova, rôzne formy cieľenia, rôzne stratégie, ponúkania cien a podobne. A, a neriskujete veľa, pretože v prípade, že tá kampaň úspešná nie je, tak privedete ľudí, ktorí napríklad nesplnia to, čo ste si želali, ale za tú návštevnosť nič neplatíte. A zároveň, ak odsledujete, že niektoré formy cieľenia, kľúčových slov a podobne vám fungujú dobre, ale napríklad chcete, chcete ako keby získať viac takéto návštevnosti, môžete tieto vedomosti využiť aj pri komerčnom účte, kde môžete nastaviť podobnú kampaň. Ďalšia výhoda je schopnosť učiť sa. To znamená, že v podstate je to podobné ako, ako to, čo som spomínal v predchádzajúcom slajde. Tým, že ten grant nemáte a tým, že tie prostredia sú rovnaké, naozaj si môžete vyskúšať, naučiť sa a vaša organizácia, váš marketingový tím si vie, aké by najnečisto skúsiť, o čom to Google Ads je. A samozrejme Google v spolupráci aj s nami ako ich trénermi, ktorá pripravuje postupne sériu jednak videí, jednak takisto iných materiálov, ktoré sú zamerané práve na to, aby ste sa zdokonalovali v práci s Google Ads účtami a v podstate tieto vedomosti môžete priamo v rámci Google Ads účtov uplatniť. No a poslednou výhodou, ktorú ja vnímam osobne, je teda možnosť ušetriť čo tým myslím je to, že mnohé nízkové organizácie dnes už používajú Google Ads, prípadne iné marketingové kanály a majú na to nejaký dedikovaný marketingový rozpočet. S tým, že ale niektoré z týchto kampaní môžu efektívne fungovať aj v prostredí Google Ad Grants. Tým pádom, že Google Ad Grants nie je spoplatnený. Uh, tak presunom možno týchto komerčných kampaní, respektíve kampaní z iných platform, práve na platformu Google AdGrants je možné reálne aj ušetriť niektoré tieto prostriedky, ktoré boli určené uh, na marketing. Uh, takisto vďaka tomu, že Google AdGrants privádza uh, nových návštevníkov, s týmito návštevníkmi viete ďalej pracovať, prostredníctvom retargetingových kampaní a podobne, pričom tieto kampanie sú veľmi efektívne. A, a vlastne Google AdGrants vám pomôže tie, tie targetingové publika vybudovať a následne aj ďalšie kampanie, ktoré máte na komerčných kanáloch, budú, budú efektívnejšie a, a tým spôsobom viete takisto ušetriť prostriedky. Toľko tým výhodám. Bohužiaľ, teda Google AdGrants má oproti komerčným Google Ads aj niektoré limitácie. O tých si povieme v tejto následujúcej časti. Prvá asi najzásadnejšia limitácia spočíva v pravidlách. Tých pravidiel je, je niekoľko. Um, natočili sme osobitné video iba k týmto pravidlám, kde máte aj tipy, ako tieto pravidlá čo najefektívnejšie dodržiavať. takže tam sa dozviete všetky detaily. V princípe poviem teraz iba toľko, že tie pravidlá v podstate stanovujú to, akým spôsobom vaše kampane musia byť nastavené a aká musí byť ich minimálna výkonnosť. No a um, pravidlá sa v čase do istej miery menia a v prípade, ak váš účet tieto pravidlá nesplňa, môže byť deaktivovaný a následne musíte riešiť s týmom podpory Google reaktiváciu toho účtu. Samozrejme, pri komerčných kampaniach tieto pravidlá nemáte. To znamená, toto je, toto je, prvá asi najzásadnejšia tá limitácia. Druhá potom spočíva v obmedzenej funkcionalite do istej miery. Myslím tým to, že v rámci Google AdGrants nemáte k dispozícii všetky formáty, ktoré sú k dispozícii v štandardných Google Ads účtoch. Máte k dispozícii prakticky len textové reklamy, ktoré sa zobrazujú v rámci vyhľadávania. Iné reklamné formáty, ako napríklad bannery, video a podobne prístupné, nie sú. A takisto nie je možné v rámci Google AdGrants účtov bežať retargetingové kampane, teda kampane, ktoré sa opätovne zobrazujú ľuďom, ktorí na vašej stránke v minulosti boli. Um, tretia vec, ktorú ja osobne považujem za, za do istej miery limitujúcu v Google AdGrants účtoch, je obmedzená konkurencieschopnosť reklám. Um, myslím tým to, že Google AdGrants reklamy bežia v samostatnej uh, reklame aukcii, v ktorej z tejto reklamy konkurujú s inými, uh, s inými reklamami, teda zadávané inými Google AdGrants účtami, uh, čo by bolo v poriadku. Samozrejme, ale táto aukcia sa môže dostať aj do nejakého konfliktu s komerčnými inzerentami. Čo tým myslím, ak komerčný inzerent cieli na kľúčové slovo, na ktoré cieľite aj vy, respektíve vaša organizácia z účtu AdGrants, ten komerčný inzerent bude mať vždy výhodu toho, že jeho reklama sa zobrazí vyššie, respektíve bude mať väčšiu viditeľnosť v rámci tých výsledkových hľadávania Google. A kvôli tomuto v podstate vo veľmi konkurenčných oblastiach sa môže stať to, že tí komerční inzerenti obsadia tie vrchné pozície a vám ako inzerentovi cez, cez AdGrants zostanú povedzme tie horšie, menej atraktívne pozície, ktoré vám nezaručia taký objem kliknutí ako tomuto komerčnému inzerentovi. A toľko k tým limitáciám. Aby sme sa posunuli ďalej, ja by som chcel v podstate teraz a hovoriť aj o ďalších kanáloch. Čiže Google AdGrants, sme ja si myslím, že v priebehu niekoľkých týchto videí tak podrobnejšie prešli. Samozrejme, Google Grants by mal byť podľa môjho názoru začiatok, ale nie koniec. Hej, sú tu ďalšie kanály, ktoré je vhodné používať ako doplnok ku Google AdGrants. A, a samozrejme, ten prvý a by som povedal logický ďalší krok je komerčný Google Ads účet. Komerčný Google Ads účet je tým podľa môjho názoru tým ďalším krokom najmä preto, pretože obsahuje ďalšie reklamné formáty, ktoré v rámci Google Advents nemáte k dispozícii. Je to najmä, sú to teda najmä bannery, respektíve teda uh, reklama, ktorá zobrazuje v Google Advertising Network, teda, teda v sieti rôznych stránok a aplikácií, ktoré, ktoré spolupracujú s Googleom a vďaka tomu sa vaše bannery vedia zobrazovať, zobrazovať aj inde ako v rámci výsledkov vyhľadávania Google. No a takisto je to videoreklama, či už na sieti YouTube alebo ako videá v rámci teda iných stránok. Ja, to je jedna vec. Čiže v rámci komerčného účtu máte tieto dodatočné možnosti e, reklamných formátov, takisto máte možnosť retargetingu. Čiže máte možnosť cielenia opätovného na, na, na ľudí, ktorí na vašej stránke v minulosti boli, čo napríklad pri tom darovaní môže byť veľmi efektívne, keďže veľmi málo ľudí je pripravený darovať hneď po prvej návšteve stránky, naozaj je naozaj potrebné s tým človekom komunikovať, nadviazať nejakým spôsobom vzťah do istej miery a potom ten človek naozaj, pokiaľ sa vráti na tú stránku viackrát, váš obsah vás zaujíma, tak je o mnoho väčšia pravdepodobnosť toho, že reálne to darovanie uskutoční. Okrem toho, v komerčnom môžete neplatia tie pravidlá, ktoré platia v AdGrant účte. Sú tu nejaké štandardné pravidlá, ktoré sa týka toho, čo je možné a nie je možné inzerovať ale sú, sú o mnoho voľnejšie. Základná nevýhoda je samozrejme tá, že v komerčnom účte ten reklamný kredit nemáte, respektíve ho musíte hradiť z vášho, rozpočtu. Aby sme si predstavili tie reklamné formáty, ja som niekoľko príkladov uvedených. Tu vidíte tu banerovú reklamu, vidíte tu videoreklamu, ktorá sa zobrazuje v rámci YouTube a vidíte tu textovú retargetingovú reklamu. To znamená, ak by ste chceli komunikovať prostredníctvom niektorých z týchto médií, budete musieť na takú kampaň využiť komerčný Google Ads účet. Na tomto slajde vidíme rozdiel alebo teda potenciálny rozdiel vo výkonnosti medzi dvomi kampaňami. Sú to kampanie, ktoré promujú prakticky to isté, to znamená promujú možnosť darovania 2% z tej slovenskej nejskovej organizácii. A v tej vrchnej časti vidíte vidíte vlastne príklad z, z, účtu Google AdGrants a v tej vyznačenej časti vidíte, aká bola cena za kliknutie v tomto období, teda CPC po anglicky. A táto cena za kliknutie bola na úrovni $1,80, 1,8 dolára, teda Google AdGrants účty sú vždy v dolároch. A v tej spodnej časti vidíte prakticky podobnú kampaň, ale nejedná sa o kampaň vo vyhľadávaní, ale jedná sa o bannerovú kampaň, kde tá cena za kliknutie bola výrazne nižšia, čiže niekde od 2 centov pri tej nácnejšej mobilnej kampani až niekde k 11 centom. To znamená, bavíme sa o zlomku tej ceny. Znamená to asi to, že v prípade tej bannerovej kampane v tom komerčnom účte vy za relatívne malý rozpočet v radoch možno 200-300 eur, viete pri takéto cene za kliknutie osloviť tisíce ľudí, pričom tých ľudí viete osloviť aj v čase, kedy nevyhľadávajú tie 2% alebo niečo, niečo súvisiace s daňami, ale viete ich osloviť ako keby kontinuálne. A tým pádom sa viete tým, tým ľuďom pripomínať, viete ich priniesť na tú stránku a, a takýmto spôsobom získať návštevnosť a konverzie. Naozaj panuje taký mýtus medzi mnohými neziskovkami, že komerčná reklama musí byť drahá. Nie je to pravda, podľa môjho názoru, naozaj na Slovensku tie ceny za preklik napríklad pri tej bannerovej reklame sú relatívne nízke a naozaj za rozpočet niekoľko 100 eur dokážete efektívne osloviť tisíce ľudí a zároveň je to reklamný formát, ktorý nekoliduje s tým grantom a vie sa, vie sa pekne navzájom doplňať. No, prejdeme k, k tej, stratégii. Samozrejme, komerčný Google Ads účet je, je jedna vec, ale opäť stratégia, ak má byť komplexná, tak by mala ako keby zasahovať viacero kanálov a, a mala by sa skrávať z takých troch základných fáz. Tá prvá fáza, označená červenou, je ako keby taká tá úvodná vzdelávacia fáza. V tomto príklade napríklad cieľom je, je Prezrete videa. Čiže návšteva stránky a konzumácia nejakým spôsobom hej, obsahu, obsahu na stránke, napríklad video obsahu. A v tejto fáze celíme na všeobecné kľúčové slova. V tomto príklade napríklad slovo humanitárna kríza. Hej, snažíme sa oslovať ľudí, ktorých táto téma zaujíma a snažíme sa im sprostredkovať nejaký náš pohľad, prípadne spôsob, akým my pomáhame v tejto oblasti ako organizácia. Po tom, čo toho človeka nejakým spôsobom zaujímame, prechádzame na tú druhú fázu, strednú, kedy sa snažíme nadviazať ten vzťah a ako keby získať viac, viac informácií. To znamená, aby, aby, nám ten človek o sebe kvázi niečo povedal, napríklad sa prihlásil na odber newslettera alebo sa stal našim fanúšikom na sociálnych sieťach. A tu už vlastne cieľujeme na konkrétnejšie kľúčové slovo v tom Adgrens účte. V tomto prípade napríklad na kľúčové slovo, ako podporiť utečencov. Čiže z tej všeobecnej zo so všeobecného cieľenia na, na humanitárnu krízu sa posúvame už k nejakej akcii. Uh, no a potom v tej tretej fáze sa snažíme s týmito ľuďmi ďalej pracovať, to znamená snažíme sa ich ako keby transformovať na ľudí, s ktorými máme nejaký vzťah, na, na, na ľudí, ktorí nám reálne prinesú nejakú finančnú hodnotu, napríklad formou darovania. A v tomto prípade cieľenie už na veľmi špecifické kľúčové slova, kde je ten počet vyhľadávaní menší, ale zároveň títo ľudia sú omnoho ako keby bližšie, mentálne bližšie k tej konverzii, ktorú od nich chceme. A to môže byť napríklad kľúčové slovo ako darovanie organizácií a konkrétne meno organizácie. To znamená, že my, ak s tým človekom už máme vzťah, je väčšia pravdepodobnosť, že hľadá konkrétne našu značku. V takom prípade sa snažíme opäť na takéto vyhľadávanie zobraziť, zobraziť teda reklamu toho človeka na stránku pritiahnuť a privedeme ho už priamo na tú, tú konverznú stránku, na tú darovaciu stránku a v takom prípade je pravdepodobnosť toho darovania najvyššia. Um, tu máme graficky zobrazené, ako tá stratégia môže vyzerať. Ako vidíte, je to postupnosť tých troch krokov. To znamená, tá fáza toho vzdelávania je úplne teda na tej ľavej strane. V fázu, kedy sa vytvára vzťah a v tej pravej strane obrazovky vidíte tú poslednú fázu, čo je už teda tá samotná darovacia konverzia. A vidíte v tej, vrchnej časti, že je tam naozaj väčšie množstvo kanálov, ktoré pri takejto konverznej ceste ako keby je vhodné použiť. To znamená, že v tej prvej fáze, kedy ten človek o nás ešte nevie a snažíme sa ako keby vytvoriť to všeobecné publikum tých návštev, vtedy je Google Ad Grant, prípadne komerčný účet, Google Ads veľmi efektívny. V tej strednej fáze, my s tým publikom už potrebujeme pracovať. To znamená, mali byť zapený aj newsletter, sociálne siete, prípadne fyzicky nejaké, nejaké eventy a podobne. Čiže snažíme sa človeka, ktorý na tú stránku chodí, snažíme sa mu zobraziť túto možnosť a jednoducho dostať ho do fázy, keď je pripravený zdieľať s nami trochu viac svojich údajov, prípadne nás fyzicky navštíviť, stať sa fanúšikom na sociálnych sieťach a podobne. V tejto fáze je veľmi vhodné používať z pohľadu tých marketingových kanálov aj komerčný Google Ads účet, najmä retargetingové kampane. A opäť tieto retargetingové kampane sú tu veľmi vhodné aj pri prechode z tej strednej fázy na tú poslednú fázu, kedy sa naozaj tým ľuďom snažíme zobrazovať v tom kritickom čase, čo môže byť napríklad pred Vianocami, v období darovania 2% a podobne, vtedy sa my snažíme zobraziť niečo v zmysle, že teraz je ten najlepší čas nás podporiť, pretože máme nejaký nový program, pretože toto, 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 to. jednoducho je potrebné tým ľuďom vysvetliť, dať im ten, ten posledný impuls, prečo by nás mali, mali podporiť a pokiaľ ten človek už s nami má vytvorený vzťah, tak je tu pravdepodobnosť pomerne vysoká, že, že k tomuto naozaj aj príde. Ak by sme chceli preskočiť z tej prvej fázy priamo na tú poslednú fázu, teda priniesť človeka na stránku a ak by sme očakávali, že ten človek okamžite nás bude podporovať, je to podľa môjho názoru naivné a v našich podmienkach to stáva veľmi, veľmi, zriedkavo. Naozaj je potrebné zapojiť, zapojiť viacej kanál, rozmýšľať na to stratégiu vo viacerých fázach. Moje nejaké tipy, ako takúto stratégiu vytvoriť, je v prvom rade je to plánovanie. To znamená, je potrebné si ako keby tie fázy rozvrhnúť, pripraviť si k tomu reklamné správy, pripraviť si k tomu um, jednoducho obsah na stránke, nastaviť si meranie konverzie, tak aby sme vedeli odmerať, čo sa deje a podobne. Toto je prakticky asi najdôležitejšie, najdôležitejší typ. Potom moja, moje odporúčanie je komunikovať v príbehoch. To znamená, to znamená v podstate to, že na, každé, na každú tú fázu mala by samostatná stránka, malo by, malo by to byť osobné, mali by sme napríklad v prípade tej pomoci komunikovať, komu pomáhame, dať tam fotky tých ľudí, prípadne nejaké ich, ich citáty, akým spôsobom sme im pomohli, a mohli by tam byť napríklad byť nejaké videosvedectva a podobne. Toto je veľmi dôležité a zvykne to fungovať veľmi dobre v takýchto kampaniách. No potom je to ten Google, účet Google Grants, ktorý teda je bezplatný, to znamená, že samozrejme je vhodné ho využiť v čo najväčšej miere. Nie je to však všemocný nástroj a nenahradí tie ostatné kanály, ale teda môže to byť dobrý začiatok a naozaj pokiaľ z neho využívate čo najviac, tak sa vám potom s tým publikami pracuje, pracuje o mnoho jednoduchšie. No a v neposlednom rade by som chcel spomenúť aj to, že... Vaše zdroje, či už ľudské alebo finančné, sú pravdepodobne obmedzené, tak ako u väčšiny hiskových organizácií. Avšak pokiaľ potrebujete profesionálne túto stratégiu nastaviť, a to úvodné nastavenie je naozaj mimoriadne dôležité, zvážte si, či nie je pre vás vhodné toto prenechať na profesionála. A pokiaľ to chcete riešiť vo vlastnej režii, máte k dispozícii množstvo zdrojov od Google ktoré vám pomôžu so vzdelávaním vašho, interného týmu a s následným nastavením týchto kampaní vo vlastnej réžii. Pokiaľ chcete túto, túto, správu vykonávať čo najefektívnejšie v rámci vašej organizácie, odporúčam automatizovať vaše kampanie v čo najväčšej miere. Môže ísť napríklad na automatizáciu cenových ponúk, prípravu pravidiel, ktoré vám umožnia efektívnejšie splňať podmienky toho programu Google Ad Grants a podobne. Aby sme si zhrnuli to, čo som chcel povedať v tomto videu, tak chcel som najmä odkomunikovať to, že Google AdGrants je podľa môjho názoru veľmi vhodný nástroj pre neziskové organizácie ako vstup vôbec do sveta online marketingu. Ten účet alebo tie AdGrants kampane nie sú však všemocné, to znamená, je veľmi ťažké, respektíve skoro, skoro, skoro nemožné očakávať, že tie kampanie samé o sebe budú stačiť na splnenie vašich marketingových cieľov. To z toho dôvodu, že sú tam určité limitácie, ale takisto aj z toho dôvodu, že, že jednoducho tie konverzie sa nevždy dajú uskutočniť online. To znamená, z tohto dôvodu je potrebné zapojiť aj, aj ďalší ďalšie kanály. Veľmi vhodný kanál, ktorý použiť ako ďalší krok je komerčný Google Ads účet. A možno takú poslednú vec, ktorú som chcel spomenúť, je to, že napanujte si naozaj vašu stratégiu, kanály, ktoré zapojíte, pripravte si obsah a reklamné texty dopredu a následne vám to všetko spolu bude fungovať o mnoho lepšie, ako keby ste robili tieto kampane e, izolovanie. Toľko odo mňa, ďakujem, ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.